Dúfam, že ti tým neoblížim, ale mám plné zuby teba a seba. Celej našej lásky. Tak poďme. Ideme hore a dáme si tiramisu. Spal som s tvojou sestrou. Zopakuj to. No, pred 2 rokmi, preto som ťa pustil k vode. A potom, keď si odišla, uvedomil som si, že ju ľúbim. Čo mám povedať ostatným? Nič. Fajn. Počkaj. Povedz, že som to urobil kvôli jednej žene, ktorú som chcel znovu získať. Ale povedz to potichu. Aby si to počula iba ty. Môžem sa niečo opýtať? Čo ku mne cítiš? Milujem ťa. Jedno ma ale dosť mrzí. Čo také? Že nebudem ja ten šťastný, kto ťa povedie k oltáru. Čo ku mne cítiš?